Slobodné matky a otcovia bez detí. Mama, otec, kde ste, keď vás potrebuje dcera, syn? Prečo ste ku sebe takí zlí, čo sme vám urobili, že nemôžeme byť s vami tak ako iní? Každý deň nám dáte do rúk iba mobily. Ja ťa potrebujem, ocko, ja ťa potrebujem, mami. Tak čo je potom vlastne význam rodiny? Utrapení otcovia a slobodné maminy. Chýbate nám, lebo nie ste spolu a to veľmi vadí mi. Bože, prosím, naspäť vráť mi. Vieš, aký je to pocit, keď v zahraničí v práci, ďaleko od svojich, nejakému kolegovi mobil zvoní. Volá mu žena, že ako sa máš, milý môj, a čo robíš? Vieš ty vôbec, aký je to pocit, keď akému kolegovi mobil zvoní a tam deti, ako sa máš, ocko môj mi. Zahráme tamto, hento dlhé rozhovory. Dokáže si predstaviť, že čo to s chlapom robí, že aký je kľudný na pokoji. Keď mu dodá niekto silu, energiu, pocit dobrý, skúsi túto realitu spojiť, že ostatným kolegom to nemusí moc dobre robiť, pretože mali v živote iba kopu smoly. Žena sa skurvila a odstrihla mu kontakt s deťmi do súdom vysúdila, nech jej na účet fakt pekný príjem chodí. To, že deti hľadajú si ľúbia otca, to ju vôbec nerozhodí. Nebudú s ním ani volať, nech sa každý o zem hodí. Slobodná mamička si môže čokoľvek dovoliť, skade kým si vonku chodiť, skúša striedať princov na štvorkolesovom koni, kde si nechá vložiť pofajčí pohoní. Fuj, na všetky také len choroby, keď kvôli tomu bez váhania dneska každá druhá dokáže rodinu rozbiť, neodpustiť ťažké krízy, nepripustí vziať deti a odísť. Samovražedné myšlienky, sklony ich otcovi zbudiť. Alkohol a drogy niekde, ako počúvam aj hroby, spídy človek, ktorý si prechádza sám príbeh podobný, plný bezcitnosti, hrozí. Jeho ex mu iba škodí, žiadna šanca, žiadne rozhovory, za hranice musel odísť robiť. Až tak veľmi ľúbil, že zabudol sám na seba a na dlhy. Odcestoval teda ďaleko, nastal by stretol ľudí, poväčšinou s podobnými story, čo im ženy pomotali hlavy a vytrhli srdce z ľudí, čo sa stali návštevníkom svojich detí a prizerania sa na to, ako sa ich ženy stali kurvy. Dozvedania sa, že kedy, kde a ako na kom vrhli. Život smutný, plný úradov a plný súdmi. Slobodné mamičky, plno kvázi chudín, bankomátom ich bývali muži. Vedie otec platiť musí, informovať o ničom ja nemusím, nech si niečo skúsi. Je mi jedno, že späť po rodine túži a že sa mu zle spí, zavolám na políciu, tak nech platí a nech čuši. Slovenská republika slobodných matiek, zoznam na zoznamkách plný. Čo sa to už kurva deje s ľuďmi? Deti chcú otca, otec chce ich tak, prečo matky jebete sa s kadekým? A deti, otec ticho plačú, život utrapený, bezcitný, zákerný, chladný a krutý. Mama, otec, kde ste, keď vás potrebuje dcera, syn? Prečo ste ku sebe takí zlí? Čo sme vám urobili, že nemôžeme byť s vami tak ako iní? Každý deň nám dáte do rúk iba mobily. Ja ťa potrebujem, ocko, ja ťa potrebujem, mami. Tak čo je potom vlastne význam rodiny? Utrapení otcovia a slobodné maminy. Chýbate nám, lebo nie ste spolu a to veľmi vadí mi. Bože, prosím, naspäť vráť mi. Tak mi povedz, čo toto je za úplný chorý nonsens. Ako sa s niečím takým vyrovnať? Vôbec niekto môže pre kokoty rôzne vystriekané semená na kože rodina, čo žije v hroze cez oznámku auto, ktoré dojde do slobodnej matky. Bastard dôjde, o čom to je, keď muž v práci ďaleko je od neho. Iba love s deťmi, nevie otec, čo je. Deti s plačom hovoria, že nechcú naspäť matke svojich. Chceme byť len s tebou, ocko, Pane Bože. Tak čo je s týmto svetom, čo je to za bordel? Detky plače, nevnímaný, matka, otec furt vo vojne, matka o peniazoch, otec neubližujme tým deťom, prosím, už sa uvedome, naspäť spojme, nech je pokoj, nech je dobre. Matka stále nie, v ničom nikdy nevyhovie. Kamaráti s výhodami, s nimi sa cíti spokojne. Čo je to za systém sociálky, keď sa nepozrie na to, kde je v skutočnosti problém? Držia s matkou, nech je akákoľvek. Ty musíš posielať súdom stanovené love, je im jedno skáde proste roblem. Zvýšime výživné smerom hore, aký máš ty v píči život zadlžený. Krúty sú len sračky tvoje, neotravuj matku, že chceš počuť aspoň deti v telefóne. Nevypisuj nič o nikom ani o ne, lebo na políciu to všetko pôjde koniec.
Jo, no teraz ja ten otec spiví. Toto je môj postoj, pohľad okom Krista Pána Boha, čo je spravodlivý, on jediný hovorí mi, ostaň silný, trpezlivý, už im všetkým činím to, čo si zvolili. Ja ťa cítim, vidím, vyjadri to, čo ťa všetko trápi, synik. Odstrihol som všetkých ľudí, čo mi len ubližovali, do očí klamali, okradali ma a bezcitne sa ku mne zachovali. Moju situáciu úplne v piči všetci mali, a ostal som sám za hranicami, v práci, kde je zima, na úbytku, zápas s myšlenkami, vôbec dobre nespí sami. O deťoch nie som informovaný a ich prítomnosť veľmi chybami. Dlhy sami nazbierali, ktoré splácať stále nedá sami. Ani bývanie vlastné, ani neviem kam skoč financiami. V práci sa pozerám na kolegov, ktorí majú život vysporiadaný a vyrovnaný. Po niektorým volajú ich milovaní, vo mne žala lúto žavy. Kúkam sa na všetky svoje ciele, plány na úbytku popri trénovaní. Pre kondičku väčšie svaly, každý postup, krok, na ktorý sa pred sebou hľadím, je úplne jednoduchý, priamy, vedieť je o základy, ako k svojim deťom prístup, kontakt stály, keď to nejde z ex, tak s niekým, čo sa mi komunikovať. O deti bude dariť, chcem auto, dom chovať a starať sa o svojku zárady, vedľa dielňa na to, čo ma baví. Chcem sa dlho zbaviť, prácu blízko detí, aby ma po ruke vždycky mali, a o mnoho viac mám zapísané na papieri, no čo z toho, keď som v realite, ako by ma takto pápekom ovalil. Nedokážem sa sústrediť na nič, keď ma trápi ťaží, čo to so mnou spravili tí diabli, čo ma oklamali, len preto, aby si užívali a nikoho nepočúvali a nevnímali, keď si slobodná matka a otec. Chce vás milujem a teba vaše deti, no tak vrát sa k nemu, snaž sa, nech to dieťa nevyrasta v neve, zlobe, v hádkach, nezabíjaj rodinu pre úlety. Ten čas letí, život nemôže byť nikdy pekný, keď je otec utrapený a ty iba račkou, flandrou, handrou, odpad odhodený, využitý niekým, čo s tebou všetko v dobrom aj v zlom. Neprešiel by zachrániť, to môžeš jedine ty, nenechaj to zájsť do temných ciest fatálnych a nepríjemných. Kto sa o teba postará, keď bude stará, pohár vody prinesie ti. Zatiaľ všetko a ešte raz, jedine ty, jedine ty, jedine ty, jedine ty to dokážeš meniť, pokoj svätý až na veky. Amen.